čerstvý booster priamo doma. Čo viac môžete chcieť? Nakupujte. Táto kolekcia, prečo je taká výnimočná? Má v ponuke 4 boostre, ktoré si však aktivujete až doma. To znamená, každá má inú aktívnu látku, kyselinu hyaluronovú, vitamín C, niacinamid a pantenol. Tento booster obsahuje hydragel, o tom vám napíšem v príspevku, čo je hydragel, a vlastne ešte aktívnu zložku, hej, ktorú si vyberiete buď kyselinu hyaluronovú, vitamín C, niacinamid alebo pantenol. A vlastne jedným jednoduchým stlačením si vy tú aktívnu zložku aktivujete do toho hydragelu a tým pádom získate čerstvý booster priamo doma. Čo viac môžete chcieť? Nakupujte.